Dobrý deň, vážení diváci, vítam vás pri sledovaní aktuálneho vydania relácie Trenčiansky samosprávny kraj, v ktorom vám priblížime dianie v našom regióne. Prajem vám príjemné sledovanie. V našom kraji žilo a pôsobilo mnoho významných osobností. Medzi ne nepochybne patria aj Ľudovít Vladimír Rizner a Jozef Ľudovít Holuby. Na ich počesť sa 12. oktobra v Bošáci a Zemianskom podhradí konala spomienková slávnosť 100. a 90. výročia od ich úmrtia. Obce Zemianske podhradie a Bošáca sú rodiskom a pôsobiskom významných slovenských osobností. Pedagóga, etnografa a zakladateľa slovenskej bibliografie Ľudovíta Vladimíra Riznera a botanika, polyhistora, národopisca a evanjelického kňaza Jozefa Ľudovíta Holubyho. Dneska sme sa tu zišli vzhľadom k tomu teda, že máme výročie úmrtia pána Riznera a Holubyho, ktorí teda pôsobili tu na v Zemianskom podradí a teda na, u nás v našej Bošáckej doline. Program bude prebiehať tak, teda príde pán prezident, ktorého uvítame. Viac menej by sme sa potom presunuli odtiaľ k základnej škole, kde je prichystaný alebo nachystaný portrét pána Ľudovíta Vladimíra Riznera, lebo tá škola je vlastne pomenovaná po ňom, nesie toto meno, čo je myslím si podsta tejto základnej škole. A vlastne pokračujú v tom odkaze, ktorý nám tu zanechal pán Rizner. Nachádzame sa pri Evanjelickom kostole v Zemianskom podhradí a v Zemianskom podhradí pôsobilo mnoho významných osobností. Asi k tých najvýznamnejším, čo môžem spomenúť, tak boli doktor Jozef Ľudovít Holuby a Ľudovít Vladimír Rizner. Ľudovít Vladimír Rizner sa narodil tu na v Zemianskom podhradí ako syn evanjelického učiteľa. Po skončení štúdia na prvom slovenskom gymnáziu v Revúcej okamžite musel prebrať po otcovi to remeslo učiteľa, pretože otec pomerne mladý zomiera na rakovinu. Rýchlo sa zorientoval v tomto povolaní a ako výborný pedagóg dokázal si sám zostaviť učebnice, napríklad dejepis, zemepis, prírodopis. Radil sa s mnohými významnými osobnosťami, ktoré ho aj navštevovali zo Slovenska a vlastne celého bývalého Uhorska. Prispieval do desiatok časopisov a dokonca sám redigoval časopis Obzor. Ďalšou jeho prácou bolo, že zozberal to, čo dnes robia celé kolektívy pracovníkov, ale on to zozberal sám, bibliografiu písomníctva slovenského najstarších čias až po rok 1900. Jozef Ľudovít Holuby bol tu na Zemianskom podradí ako evanjelický farár. Narodil sa síce na Lubine, pri Starej Turej, ale odchádza pôsobiť sem do Zemianskeho podradia, kde pôsobil celých 48 rokov. Popri práci evanjelického farára sa venoval hlavne botanike, zbieral rastlinky po celom širokom okolí, po celej bývalej trenčianskej stolici a vydal 3 veľké herbáre, ktoré dohromady mali vyše 30 000 kusov rastlín. Krátko pred jeho smrťou mu Karlova univerzita v Prahe udelila za jeho celoživotné dielo čestný doktorát. Na spomienkovej slávnosti 100. výročia úmrtia Riznera, 90. výročia úmrtia Holubyho a 20. výročia otvorenia pamätného domu Holuby Rizner sa zúčastnil aj prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič, ktorý tento pamätný dom v roku 1993 ešte ako predseda Národnej rady Slovenskej republiky otvoril. Pre každého je veľmi významné, keď pozná svoju históriu, aj kladnú, aj zápornú. Ja som veľmi rád, že som sa tu zúčastnil práve na tej prvej, kde si spoluobčania pripomínajú svojich rodákov, ktorí sa pričinili o to, že nie len ich rodáci, ale aj ich obce sú týmto slávne. Rizner a Holuby patrili medzi intelektuálov tej doby, ktorí ozaj venovali všetku svoju prácu Slovensku a Slovákom. Preto som veľmi rád, či už to bola oblasť histórie, literatúry, etnografie, botaniky. To všetko títo dokázali tak, že sa zapísali do našich dejín. 9. oktobra sa na Trenčianskej univerzite Alexandra Dubčeka konala prednáška na tému Slovensko v Európskej únii. Prednášajúcim tentoraz nebol nik iný ako podpredseda vlády a minister zahraničných vecí Miroslav Lajčák. Na akademickej pôde Trenčianskej univerzity si študenti verejnej správy, politológie a ľudských zdrojov a personálneho manažmentu mohli obohatiť svoje vedomosti počas prednášky o postavení Slovenska v Európskej únii. Pri tejto príležitosti univerzita zabezpečila i toho najpovolanejšieho prednášajúceho. Téma postavenia Slovenska v Európskej únii je mimoriadne aktuálnou, živou, dynamickou a diskutujúcou sa témou.
častokrát aj konfrontujúcou vnútornú politickú scénu, vnútorný spoločenský, sociálny, hospodársky život v našej krajine. Samozrejme, študenti našej univerzity v rámci spoločensko-vedného základu prichádzajú do styku aj s témami Slovensko a Európska únia, hospodárska politika Európskej únie, regionálna politika Európskej únie. A preto kto iný ako podpredseda vlády a minister zahraničných vecí, ako odborník, ako človek z praxe, ako profesionálny diplomat by mal prísť medzi študentov. Ja pri výkone svojej práce považujem za dôležité mať možnosť stretávať sa s poslucháčmi vysokých škôl po celom Slovensku a hovoriť s nimi o aktuálnych témach zahraničnej politiky a európskej politiky. Som rád, že som dnes vôbec prvýkrát mal možnosť vystúpiť na pôde Trenčianskej univerzity, stretnúť sa s poslucháčmi, hovoril som o Európskej únii, o postavení Slovenska v rámci Európskej únie, o súčasných výzvach, ktoré pred Európskou úniou stoja, aj o tom, ako sa s nimi pasujeme. A snažil som sa nejakým spôsobom prispieť k tomu, aby si študenti uvedomovali, že Európska únia je vlastne náš život, že sa dotýka každého z nás a že všetko to, čo sa deje v Bruseli, nás ovplyvňuje a preto to treba aj takýmto spôsobom vnímať. Prednáška sa dotkla aj viacerých aktuálnych tém, medzi ktorými rezonovalo aj historicky prvé predsedníctvo Slovenska v Rade Európskej únie. Hovorili sme o tom, prečo je dobré pre Slovensko byť v Európskej únii. Samozrejme, naša ekonomika je otvorená, exportujeme 85% našich výrobkov do krajín Európskej únie, že až 80% verejných investícií na Slovensku je financovaných z európskych zdrojov, že prakticky drvivá väčšina zákonov, 85% všetkých zákonov, ktoré prijíma Národná rada Slovenskej republiky, je transpozíciou európskych noriem. To znamená, my sme absolútne s Európskou úniou prepojení. Hovoril som o tom, prečo sme zriadili Národný konvent o Európskej únii, akým témam sa venuje. Hovoril som o príprave predsedníctva Slovenska v Rade Európskej únie v druhom pol roku 2016 a o tom, aké možnosti z toho vyplývajú aj priamo pre poslucháčov tejto univerzity, pretože budeme potrebovať ľudí pre výkon predsedníctva. Čiže snažili sme sa hovoriť o konkrétnych veciach, ktorým ľudia rozumejú a ktorých sa aj týkajú. Po skončení prednášky nasledovala diskusia, počas ktorej študenti nešetrili otázkami pre ministra. Tie otázky boli naozaj dobré a k veci, venované hlavne témam, ktoré sa ich týkajú alebo ktorým oni rozumejú, to znamená čerpanie európskych fondov, európskych zdrojov, investície do výskumu, do vývoja, do školstva, vôbec potreba reformy systému školstva na Slovensku. To znamená, naozaj je vidieť, že ľudia uvažujú o tom, kde sa pohybujú, v akom prostredí a veci okolo nich, že sa ich týkajú. Študenti sú vzdelaní ľudia a samozrejme tieto témy vnímajú a je dôležité, aby vznikol taký dialog medzi nielen pedagógom a študentom, ale aj medzi tým odborníkom z tej praxe, medzi ministrom, medzi riaditeľom podniku. Čiže to je všetko dôležité a som rád, že pán podpredseda vlády Slovenskej republiky a minister zahraničných vecí európskych záležitostí prijal moje pozvanie a dnešné popoludne mohol tráviť v aule Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne. Synagóga k Trenčínu neodmysliteľne patrí. Je nielen posvetným miestom pre komunitu Židov v našom kraji, ale tiež historickým a kultúrnym centrom mesta Trenčín. Dnes slúži ako výstavná sieň pre mnohé multižánrové projekty. Trenčianska synagóga oslavila svoje 100. výročie jej otvorenia pre verejnosť. Pri tejto príležitosti sa 11. októbra uskutočnila slávnostná spomienka. Zišli sa tu členovia židovskej komunity a mnoho významných hostí, aby si pripomenuli, akým je synagóga významným miestom nielen z náboženského, ale aj z historického a kultúrneho hľadiska. Synagóga je takým neodmysliteľným symbolom nielen nášho mesta, ale aj regiónu. Symbolom teda náboženskej židovskej obce, ktorá tvorila nedeliteľnú súčasť nášho mesta, bolo obdobie, keď predstavovali si 25% obyvateľov, podielali sa na kultúrnom, ekonomickom i duchovnom rozvoji nášho regiónu. Som rád, že sa dochovala aspoň v takomto stave a chcel by som aj takto poďakovať Trenčianskej obci židovskej, že môžeme spolupracovať, že nám umožnila vytvoriť z tohto duchovného stánku aj miesto stretávania sa ľudí, poriada sa tu množstvo kultúrnych akcií, nielen mestského, regionálneho, ale doslova celoslovenského významu. Vlastne tento duchovný stánok dostal tak aj taký iný kultúrny a spoločenský rozmer. Táto synagoga má dneska veľa sviatkov. Je 100. výročie jej
jej opravy alebo obnovenia, ale zároveň je 20. výročie toho, kedy sa židovská komunita stala späť vlastníkom svojej vlastnej synagógy, pretože 20 dlhé roky od roku, myslím, 51 až do roku 93 nemohla vlastniť ani svoj vlastný stánok. Dneska podľa môjho názoru je to najväčší pamätník Židov v Trenčíne, ktorý nerozhodli politici, kde bude, ale rozhodli o tom už dejiny. A predpokladám, že žiadny Trenčan si dneska nevie predstaviť Trenčín, starý Trenčín pre tieto synagógy. A dúfam, že to bude aj do budúcnosti, to bude dôstojným kultúrnym miestom, kde jednak bude kultúra Trenčína, ale jednak pri pohľade na túto synagógu si každý spomene aj na svojich židovských, aj minulých, aj súčasných, aj budúcich spoluobčanov. Oslavu z tého výročia otvorenia synagógy svojou návštevou poctil aj izraelský veľvyslanec pre Slovenskú republiku. Židovská kultúra na Slovensku má takú veľmi dlhú tradíciu, ako myslím, že je viac než 700 rokov. To, čo my dnes vidíme, len 100 rokov tej synagógy, to len časť tej kultúry, ktorá bola v 19. storočí, na začiatku 20. storočia, veľmi taká veľká. Po vojne jasné, že zostalo veľmi málo. A aj synagóga tá prešla také zmieny, že v časách vojny bola zničená a potom v časách komunizmu tiež. A len v ostatných 20 rokov mohlo byť to trochu zrekonštruované a v takom stane, ako my vidíme dnes. Ale ešte veľa práce, bo to sú, vidíme biele steny a môžeme pozrieť, ako to vyzeralo kedyž. Takže a to je trenčínsky prípad, to je ten prípad židovskej kultúry na celom Slovensku. Také synagógy máme od Stúpavy do východného Slovenska. Časť z nich je v veľmi dobrom stane, ale väčšia časť už nie je. Bo už veľmi malé tie židovské komunity tu na Slovensku. Spoločenská miestnosť verejnej knižnice Michala Rešetku praskala vo švíkoch. Stretnutie so spisovateľom a hudobníkom Pavlom Hiraxom Baričákom si opäť nenechalo ujsť množstvo jeho priaznivcov a ani tentokrát neodchádzali sklamaní. Undergroundový prozaik, poet, hudobník, fotograf, cestovateľ a bloger Pavel Hirax Baričák zavítal do Trenčína už po niekoľkýkrát. Priaznivci jeho tvorby, jeho myšlienky aj knihy už veľmi dobre poznajú. Nenechali si preto ujsť ani ďalšiu z besied s týmto zaujímavým človekom. Dneska budem asi najviac rozprávať o Šlabikári šťastie, lebo to asi ľudia najviac budú očakávať teraz tej mojej motivačnej knižky, ktorá vyšla minulý rok a zaznamenala obrovský, obrovský úspech. Aj som si tak vraval, že keď tá knižka bude mať obrovský úspech, že to je znak toho, že ako Slováci sme smutní a negatívni a tá knižka tomu to ukáže, to zrkadlo, a tak sa šťastie aj stalo. Na jednej strane sa teším, lebo mám z toho peniažky, na druhej strane je mi smutno, že ako národ potrebujeme trošku pozdvihnúť to srdiečko. Takže ja som veľmi rád, že Slováci na to zareagovali, lebo je to taká očista, že keď nad tým začneme rozmýšľať a každý niečo opraví v svojom živote, tak sa môže aj národ pozdvihnúť. Na návštevníkov opäť čakali chvíľky poézie, striedajúce sa s Pavlovým rozprávaním o živote. Ako však sám hovorí, návody na šťastný život rozdávať nechce. Nech si každý zoberie, či už z mojich slov dneska, alebo z mojej kníh, presne to, čo mu pasuje. To znamená, že každého život je na jeho rozhodnutiach. Ja do toho nemôžem vstúpiť, ja nie som ten, ktorý bude niekomu povinne radiť, alebo kým sa ma nespýtajú. To znamená, budem rád, keď ľudia začnú rozmýšľať a hľadať a riešiť svoje veci, dávať veci na poriadok, vzťahy a podobné veci, ale musia to spraviť oni. A ja som možno iba taký človek, ktorým bol určený nejak. Lebo nič sa nedie náhodou. Možno hovoriť, že mám ten dar toho slova, či písaného, alebo hovoreného. Že iba povedať, že takto by to mohlo byť. Ak vám to pasuje, tak to použite. V týchto dňoch by sa mali na pultoch knihkupectiev objaviť aj 3 Pavlove nové knižky. Jeho priaznivci sa tak opäť majú na čo tešiť. Za týždeň bude vonku Ekvádor, Koľko podobom má láska, teda môj latinskoamerický cestopis. Veľmi sa nám teším, lebo je to zase knižočka plná fotografií a tých mojich pocitov a toho môjho pohľadu na svet. Aj v tom cestopise vlastne sa pozerám na tie veci tak, ako píšem aj Šlabikári šťastia, tie symboly diania, prečo sa mi čo deje, prečo sa mi na tej ceste stávalo to, čo sa mi stávalo, a že není to len o tých veciach, že sa niečo deje, ale vždycky za tým hľadám nejaké súvislosti. Potom 2 týždne alebo 3 týždne na to pôjde 5. básnická zbierka K svetlu, kde som napísal úplne najkrajšie romantické básničky venované láske, ženám, vzťahu medzi mužom a ženou.
Fakt si myslím, že už ako by som našiel tak sám seba, že čo je môj štýl a aj odozvy na sociálnych sieťach, aj na blogoch hovoria, že sa tie básne páčia. No a dva týždne na to pôjde môj román Plynutie, ktorý som napísal na tej mojej ekvadorskej ceste. A bude to taký šlabikár šťastia v románovej podobe. To znamená nejaká bolesť života, nejaký problém, ktorý dvaja ľudia, ako dievča s chlapcom, riešia a kvázi snažia sa ten problém prijať a dá sa povedať, že plynúť. Preto to plynutie. A ten román není až taký hrubý, ako som zvykol písať Sekundu pred zbláznením alebo Príbeh muža. A naozaj plynie, hej, že obidve korektorka jazyková aj redakčná ma pochválila, že Paľko, konečne nefilozofujete a naozaj je to teraz román, ako má byť. Martinčan Pavel Hirák z Baričák chce prostredníctvom svojich kníh dodať čitateľom odvahu prežiť život s úsmevom a so svetlom v duši. Jeho úvahy, glosy, básne, cestopisy či ukážky z románov nájdete aj na jeho blogu. Keď nám niečo nevychádza, tak rozmýšľať, prečo sa to deje, prečo nám nevychádzajú vzťahy, prečo sa nám nedarí v materiálnej oblasti, že niečo za tým je. Hej, ono je to veľmi zložité, na to je vždycky 10 tisíc odpovedí, 10 miliónov odpovedí. Je to strachom, je to obavami, je to, čo je v rodičoch, tak to je aj v deťoch. Je to karmou, osobnou, rodovou, národnou, to znamená, že je na to naozaj veľmi veľa odpovedí, že prečo sa niekomu deje niečo. To znamená, je len na človeku, či začne sa pýtať do minulosti, do detstva, do svojich nejakých zážitkov, alebo pôjde ešte ďalej cez regresné terapie a iné technológie, ktoré sa môže dostať do minulých životov a bude sa pýtať, je to len na ňom, ako každý z nás má okolo seba ľudí, anielov, ktorí mu môžu pomôcť. Len sa stačí pýtať, prosiť o pomoc a tá pomoc príde. To znamená, ten človek bude apatický a bude iba negatívny a smutný a bude na toho človeka nadávať, alebo bude iba papať tabletky, ktoré povinne v úvodzovkách nakáže doktor, tak sa nepohne z miesta. Lebo všetko je dar. Aj choroba je dar, aj nemať peniaze je kvázi iba znamenie, že niečo nefunguje. Lebo každý z nás môže byť zdravý a bohatý. A šťastný. V kongresovej sále Trenčianskeho samosprávneho kraja sa konalo valné zhromaždenie občianskeho združenia Únia žien, ktoré podporuje osobnostný a vzdelanostný rozvoj žien v Trenčianskom kraji. Úniu žien podporuje aj odbor kultúry Trenčianskeho samosprávneho kraja. Únia žien a odbor kultúry sú si nejak odsúdené ku spolupráci, hej, pretože my, čo sa týka kultúry, čo sa týka výchovy ku knihám, či sa k hudbe, k tancu, k tradíciám, prakticky sme na profesionálnej úrovni a týmto spôsobom pomáhame Únii žien, pokiaľ konajú podujatia kultúrneho charakteru a v rámci celého kraja ich teda konajú statočne. Zároveň ponúkame, či v Prievidzi, v Považskej Bystrici a všade, kde máme naše osvetové strediska, knižnice alebo múzea, aj priestory a našich odborných pracovníkov by sa mohli na nich obracať, aby teda sme im uľahčili tú činnosť, ktorú robia prakticky bez finančných prostriedkov, iba s nadšením. Jednou z tém programu bolo predstavenie monografie Významné ženy nášho kraja. Publikácia zahŕňa ženy narodené a pôsobiace v Trenčianskom kraji, ktoré sa svojou činnosťou zapísali do našej histórie. Verejná knižnica Michala Rešetku v Trenčine pracuje s literatúrou, tak už dlhé roky pred vznikom tejto publikácie sme cítili absenciu nejakého slovníka, ktorý by zahŕňal čisto len ženy. Biografických slovníkov, ktoré zachytávajú aj mužov, aj ženy, takých zmiešaných, je akože pomerne dosť. Slovenská národná knižnica vydala pred tým lexikon slovenských žien, ktoré obsahujú slovenské ženy, ale my sme stále, naša knižnica a naše oddelenie bibliografie regionálnych informácií stále pociťovali takú nejakú túžbu urobiť slovník, ktorý by propagoval čisto len ženy, ktoré pôsobili, narodili sa alebo zomreli v našom Trenčianskom kraji. A tak materiály sa zháňali, údaje sa zháňali, to sa všetko musí overovať a tak koncom roku 2007 tento slovník Významné ženy Trenčianskeho kraja vyšiel za finančnej podpory ministerstva financií.
Okrem mnohých proste spisovateľiek takých štandardných zamestnaní a profesí, máme tam napríklad astronomku Pajdušákovú, ktorá istý čas pôsobila v Trenčianskej Teplej. Potom tu máme špionku, ktorú spomínala pani Jablonská, pani Čelkovú. Máme tam napríklad včelárky v našom kraji pôsobili. Proste ťažko je z tých významných žien nejakú proste vybrať, lebo všetky boli zaujímavé, všetky boli významné a ktoré si fakt zaslúžia obdiva, úctu a ktoré nám majú čo povedať aj v dnešnom období, v dnešnej modernej dobe. Táto publikácia sa dá požičať vo verejnej knižnici Michala Rešetku. Združenie spojilo príjemné s užitočným. Toto valné zhromaždenie bolo totiž obohatené o odovzdávanie ďakovných plakiet, ktoré Únia žien dala vyhotoviť svojim členkám za ich aktívnu činnosť. V tomto jubilejnom roku pre nás Slovákov veľmi vzácnom 2013 sa konali aj voľby do Únie žien. Tým pádom je konštituované nové krajské valné zhromaždenie, ktoré som ja využila na to, že sme urobili plakety, poďakovanie za príkladnú obetavú prácu všetkým tým, ktorí robia niečo pre sociálnu, humánnu, kultúrnu činnosť v našej vlasti. Stojí za to držať palec na pulze doby, ktorá prináša zložité situácie, na to reagovať a zariadovať to, čo je treba pre dobro ľudí. Začiatkom októbra sa konal už 23. ročník výstupu na 101 slovenských hradov a zámkov. V našom kraji ste mohli navštíviť a oboznámiť sa s históriou hradov Košica, Vršatec alebo Lednica. My sme tiež dva z nich navštívili a vy si teraz môžete pozrieť, čo sme v nich objavili. Malebná krajina, čistý vzduch, zdravá prechádzka, pohľadenie ducha aj dotyk histórie našich predkov. To všetko sme začiatkom októbra videli a prežili na vlastnej koži pri výstupe na hrady Vršatec a Lednica. Nie len ich tajomstvá ste sa mohli dozvedieť počas výnimočného celoslovenského podujatia, ktorého úlohou je informovať Slovákov o histórii a ochrane našich hradov a zámkov a viesť ich aktívnemu pohybu a pobytu v prírode. Prečo ste sa rozhodli výjsť na Vršatec? No, za prvé preto, že ma tu doviezli až sem skoro. A potom nebola som tu roky, takže chcem vidieť ten krásny výhľad. To je nádhera. Ja by som chcel pozdraviť všetkých priateľov turistiky. My sa dnes stretávame po 23. krát na hradoch a zámkoch Slovenska. Je to akcia, ktorú poriadal predtým Klub slovenských turistov, v podstate aj teraz ju zastrešuje. Sú to výstupy na hrady a zámky Slovenska, 101 hradov. My konkrétne tuto zabezpečujeme dozor alebo takú službu pod hradom Vršatec. V našom regióne ešte je Košica a Lednica, kde sú tiež naši priatelia turisti. Hrad Lednica leží v severnej časti Bielých Karpádu prostred doliny obce Lednica asi 15 kilometrov od Púchova. Z kedysi kráľovského hradu slúžiaceho ako súčasť ochranného pásma severného pohraničia územia Uhorska dnes bohužiaľ zostala len zrúcanina. Avšak po výstupe naň vás očarí nádherná príroda v okolí Lednického brala, na ktorom sa zrúcanina nachádza. Hrad Vršatec postihol rovnaký osud, no vďaka aktivitám miestnej akčnej skupiny aj naďalej zostáva atraktívnym turistickým miestom. Nachádzame sa teda na hrade Vršatec. My ako MAS Vršatec sme sa rozhodli revitalizovať, respektíve zachrániť na hrade, čo sa ešte dá. Na základe toho sme si podali žiadosť o získanie grantu. Táto nám bola schválená. Získali sme teda finančné prostriedky na to, aby sme zakúpili nejaké náradie. A teraz momentálne už je tretia brigáda. Snažíme sa teda odstrániť nejaké prebytočné kry, stromy, konáre, pokosiť priestranstvo. Do budúcnosti chceme vybudovať informačné tabule a taktiež sa budeme snažiť o sprístupnenie hradu pre širokú verejnosť a pre návštevníkov, pretože toto miesto má naozaj obrovský potenciál.
môžeme povedať, že je to tu vyčistené pekne. Minulé roky tu bolo veľa kríčia, vysoká tráva, teraz je to pekne vyčistené. Fakt je vidno, že toto združenie sa stará aj o to, aby to tu pekne vyzeralo. Takže našim divákom môžete odporučiť výstup na Vršatec. Áno, našim divákom by som odporúčal výstup na Vršatec, ale nie len Vršatec, ale aj Košeca a prípadne Lednica. To sú hrady v našom regióne, ale vlastne celé Považie má dostatok hradov, kde Trenčín, Beckov, Čachtice, smerom hore, Považský hrad, Hričov, Súľov, proste je sa na čo pozrieť a všetko sú to naše pamiatky, ktoré máme spomienku na históriu a je sa na čo pozrieť. Vždy sú tu nádherné výhľady. Keď sa pozriete dole do doliny, tak vidíte celý pohľad na Považie, Kľak, Strážov, Vápeč. Proste je tu nádhera. Veríme, že sme vás dostatočne motivovali a krásy Považia si vychutnáte nielen prostredníctvom našej obrazovky. Urobíte tak niečo pre svoje zdravie a dozviete sa zaujímavé informácie o našej minulosti. Uplynulý týždeň hostila Mestská športová hala v Trenčíne prestížnú európsku súťaž Euro Floorball Cup 2013. Trenčianskí floorbalisti si tak mali možnosť zmerať sily s floorbalovými majstrami z viacerých európskych krajín. V Trenčíne sa uplynulý týždeň stretli mužské a ženské florbalové týmy z celej Európy, aby si v elitnej klubovej súťaži vybojovali postup na budúcoročný Champions Cup v Lotyšsku. Odštartovalo druhé najvýznamnejšie európske podujatie vo florbale, Euro Floorball Cup 2013. My sme radi, náš klub, že po 8-ročnej práci a po histórii, ktorú máme od roku 2005, sme boli zvolený Slovenským zväzom florbalu a Medzinárodnou florbalovou asociáciou ako organizátor tohto podujatia. Bereme toto podujatie, kde sa predstavujú vyspelí florbalisti, majstri európskych krajín z Norska, Lotyšska, Poľska, Estónska, Dánska, takže bereme to ako takú odmenu. Máme možnosť konfrontovať reálnu pozíciu, reálnu výkonnosť našich hráčov s vyspelými hráčmi Európy. Súťaž bola atraktívna nielen pre samotných hráčov, ale aj pre všetkých florbalových fanúšikov. Euro Floorball Cup je aj výbornou takou príležitosťou pre našich fanúšikov, ktorí majú možnosť naživo vidieť vyspelé týmy výborných florbalistov. Máme tu fakt kvalitu z Norska, dnešného supera, ktorý patrí medzi jednoznačných favoritov na postup. Vynikajúci sú lotyšskí florbalisti, hej. Takže keď to tak zhrniem, šanca, odmena, konfrontácia a priestor a možnosť pre našich divákov, aby videli kvalitný florbal. V čase nášho natáčania sa konal prvý mužský zápas medzi Trenčanmi a ich súpermi z Norska. Favorit súťaže a viacnásobný norský majster Slevik nenechal nič na náhodu a s domácimi si poradil hladko 9-3. Trenčania tak museli pridať a chceli vyhrať proti ďalšiemu nasadenému týmu z Ruska. No tak v prvej tretine si myslím, že sme boli Sleviku vyrovnaný súperom. Snažili sme sa hrať zo zabezpečenej obrany a využívať rýchle protiútoky. No aj vychádzalo, ale z tých breakov, čo sme mali, sme nedokázali dať góly. No prvé dva alebo tri góly padli po našich individuálnych chybách, takže boli naprosto zbytočné. A v druhej tretine nemôžeme hrať 12 minút v oslabení, ako to je nemožné proste. Nemôžeme vyhrať zápas, keď hráme druhú tretinu v podstate celú v oslabení. Boli to fauly zbytočné, aj keď si myslím, že rozhodcovia boli trochu prísni. Ale zobralo na tom jednoducho veľa psychických aj fyzických síl, proste ťažko sa to bránilo. Točili sa tam stále tí istí hráči, bránili sme sa. A potom nám tie síly chýbali v tretej tretine a keď sme sa snažili otvoriť hru, tak sme inkasovali ďalšie góly a miesto vyrovnania prišlo zvýšenie zo strany Slaviku. A nejaké poučenie do budúcnosti? Určite disciplinovanosť. Musíme hrať viac disciplinovane a nebyť tak často vylučovaní a musíme využívať naše šance. Čas tejto relácie pomaly vypršal. Dúfam, že vás reportáže zaujali a pozriete si nás aj na budúce. Dovidenia.